Dobrý deň, milí priatelia. Dnes si povieme o tom, kedy je zlomok v základnom tvare. Tento pojem je pre siedmakov veľmi dôležitý z toho dôvodu, že pri sčítaní, odčítaní a pri ďalšej práci so zlomkami sa ti vždy lepšie pracuje práve so zlomkom, ktorý je v základnom tvare. Pretože nie každý zlomok, ktorý napríklad aj tu vidíš na tabuli, už v tom základnom tvare je. Niektoré v základnom tvare nie sú, niektoré teda tam do toho základného tvaru ešte budeme musieť takzvané dať alebo upraviť. Ale už teraz ti dám takú nápovedu, že pokiaľ je zlomok v základnom tvare, tak sa ti s ním v matematike pracuje podstatne lepšie ako so zlomkom, ktorý v základnom tvare nie je. V úvode si najskôr vysvetlíme, nie že čo to je zlomok, to vysvetlím v tomto videu, ale kedy vlastne ten zlomok v základnom tvare bude. My k tomu musíme využiť ešte poznatky, ktoré máme pri tzv. Krátení zlomkov. Pretože vieš, že pokiaľ chceme zlomok krátiť, tak ja musím byť schopný vydeliť číslo v čitateli aj v menovateli. Tým istým nenulovým číslom a to delenie ti musí ísť bez zvyšku. Vysvetľujem to aj v tomto výučbovom videu. Áno, čiže aj čitateľa, aj menovateľa musím byť schopný vydeliť tým istým číslom, rôznym od nuly a to delenie musí byť bez zvyšku. A my povieme, že zlomok je v základnom tvare, pokiaľ ten čitateľ aj menovateľ nie si schopný vydeliť žiadnym iným číslom okrem jednotky. Áno, aj čitateľ, aj menovateľ nevieš vydeliť ničím väčším, než je jednotka. Napríklad, ak by som ti tu napísal takýto zlomok, 2/3. Je ten zlomok v základnom tvare? No, 2 a 3 viem aj, že sú to prvočísla, takže nevidelím ich zhodou okolností teraz naozaj ničím iným než jednotkou. Čiže áno, tento zlomok v základnom tvare už určite je. No dobre, a skúsime niečo takéto. Skúsi predstaviť zlomok 5/20. Je teraz ten zlomok v základnom tvare? No keď sa nad tým zamyslíš, tak predsa aj 5 aj 20 my sme schopní vydeliť 20. Áno, pardon, vydeliť 5. Čiže vykrátiť ten zlomok ako keby 5. Áno? Ak by som ten zlomok pokrátil 5, tak 5 deleno 5 je 1 a 20 deleno 5 je 4. Takže tento zlomok v základnom tvare ešte nie je, pretože jednoducho som schopný ho vydeliť niečím väčším než jednotka, v našom prípade to bola 5, ale tento zlomok 1/4 už v základnom tvare určite je, pretože aj čitateľ, aj menovateľ už nevideli ničím iným než práve tou spomínanou jednotkou. Áno, takže mám na pamäti, že zlomok je v základnom tvare, pokiaľ čitateľ aj menovateľ už nevideli ničím iným väčším, než je jednotka. Hej. A tá druhá vec, ktorá ti z toho vyplýva, že kedy ešte zlomok je v základnom tvare, pokiaľ čísla v čitateli a v menovateli sú tzv. Nesúdeliteľné. Pri nesúdeliteľných číslach, tie vysvetľujem v tomto videu mimochodom, platí, dajme tomu nejakých, v tomto prípade 1 a 4, tak platí to, že najväčší spoločný deliteľ dvoch nesúdeliteľných čísel je rovný 1. Áno, čiže to, čo som spomínal, že pokiaľ to nevidelím ničím iným väčším než jednotka, tak už ten zlomok v základnom tvare je. Prípadne, keď zistím, že tie dve čísla, ktoré tam mám, že sú nesúdeliteľné, čiže ich najväčší spoločný deliteľ je rovný 1, tak je tiež ten zlomok v základnom tvare. A túto úpravu, ktorú som tu spravil, ja predsa spraviť môžem. Aj čitateľ, aj menovateľ som vydelil tým istým číslom, rôznym od nuly, a to delenie mi vyšlo bez zvyšku. Vydelil som to 5, 5 deleno 5 je 1, 20 deleno 5 je 4. Ďalšia pomôcka pre teba. Pokiaľ ti napríklad v čitateli toho zlomku vyjde jednotka, no tak už automaticky ten zlomok v základnom tvare je, prípadne ak by ti vyšla jednotka v menovateli, tak tiež ten zlomok je v základnom tvare. Na týchto 8 príkladíkoch budeme len vyznačovať, že ktorý z tých zlomkov je, respektíve nie je v základnom tvare. Pokiaľ ten zlomok bude v základnom tvare, vyznačím takouto nejakou fajkou. Pokiaľ ten zlomok nebude v základnom tvare, tak tam dám krížik a napíšeme si aspoň napríklad jedno číslo, ktorým by som vedel vydeliť aj čitateľa, aj menovateľa. Takže 3/4. No, viem, že 3 je prvočíslo, 4, videlím jednotkou, 2, 4, ale spoločný deliteľ, najväčší spoločný deliteľ týchto dvoch je predsa jednotka, takže tento zlomok v základnom tvare určite je. V Bčku mám 8/12. Ďalšia pomôcka pre teba. Pokiaľ náhodou zistíš, že tie dve čísla sú párne, tak automaticky z toho vyplýva, že ten zlomok v základnom tvare nebude. Pretože pokiaľ aj v čitateli, aj v menovateli máš číslo, ktoré je párne,
tak sa určite dá deliť dvomi. Áno, aj čitateľ, aj menovateľ. Takže v základnom tvare určite nebude. V tomto prípade je jasné, že aby som vedel číslo v čitateľe, je v menovateľ vydeliť napríklad dvojkou, prípadne aj štvorkou. Áno? A vedel by som ten zlomok ďalej upravovať. Čiže ja tu dám takto do zátvorky čísla 2 a 4, ktorými viem určite vydeliť aj čitateľ, aj menovateľ. A tá jednotka nie je najväčším tým deliteľom. Hej, najväčším v tomto prípade by bola práve tá štvorka. C-čko, 7/28. No tak tam takisto. Sice viem, že sedmička je prvočíslo, 28 je číslo zložené, jedno párne, druhé nepárne, ale zároveň v tom vidím, že 28 je nejaký násobok sedmičky. Konkrétne štvornásobok. Takže v základnom tvare ten zlomok určite nie je, pretože som schopný, tušíš správne, vydeliť aj čitateľa, aj menovateľa napríklad sedmičkou. A potom by sa mi ten zlomok samozrejme do toho základného tvaru dostal. Dčko, 11/13. Aj 11 je prvočíslo, aj 13 je prvočíslo, čiže z toho mi automaticky vyplýva, že ten zlomok už je v základnom tvare. Ečko, 7/18, tam síce sedmička je prvočíslo, 18 je číslo zložené, dokonca párne, ale delitele sedmičky sú iba 1 a 7. Delitele 18, 1, 2, 3, 6, 9, 18, ale tá sedmička tam nie je, čiže najväčší spoločný deliteľ týchto dvoch čísel je práve číslo 1, pretože sedmička a 18 sú čísla nesúdeliteľné a z toho pre mňa vyplýva, že ten zlomok automaticky je v základnom tvare. Fko, pokiaľ si spomínaš, ak som hovoril, že buď v čitateli alebo v menovateli máš jednotku, tak ten zlomok v základnom tvare už je určite. G, 42/15. No tak tam už je to trošku ťažšie, tam by som si mal pomôcť napríklad kritériami deliteľnosti. 42, ciferný súčet je 6, 15, takisto ciferný súčet je 6, takže z toho mi určite vyplýva, že aj čitateľ, aj menovateľ vydelíme napríklad trojko. Áno, 42 deleno 3 je 14, 15 deleno 3 je koľko? 5, že? Takže trojkou to vieme videli, takže tento zlomok určite nie je v základnom tvare. No a tu vidím 80, 16 čísla párne, takže to určite nie je v základnom tvare. Okrem deliteľnosti napríklad číslom 2, číslom 4, číslom 8 by si v tom mohol vidieť, že ten najväčší spoločný deliteľ, ktorým to viem vydeliť aj čitateľ, aj menovateľ, je 16. 80 deleno 16 je 5, 16 deleno 16 je 1. Áno, takže až potom by ten zlomok bol v základnom tvare. Takže v základnom tvare vtedy, pokiaľ čísla v čitateli a v menovateli sú tzv. Nesúdeliteľné, čiže ich najväčší spoločný deliteľ je rovný jednej, čiže ich neviem vydeliť bez ozvyšku žiadnym väčším číslom, než je jednotka. Obidve vždy, áno, aj v čitateli, aj v menovateli. Pokiaľ zistí, že aj čitateľ, aj menovateľ sú čísla párne, automaticky ten zlomok nie je v základnom tvare. Pokiaľ zistíš, že jedno aj druhé číslo, ktoré tam má, že sú napríklad prvočísla, tak ten zlomok v základnom tvare asi bude pravdepodobne. Pokiaľ máš buď v čitateli alebo v menovateli jednotku, tak ten zlomok je v základnom tvare. A no, musím si tam ešte niekedy pomôcť aj kritériami deliteľnosti. V ďalšom videu sa pozrieme na nejaké riešenie príkladíkov, kde budem mať práve upravovať zlomky do základného tvaru. A teším sa na vás. Dúfam, že si toto video zapneš. Ak sa ti toto páčilo, tak tam kľudne dole daj nejaký like, prípadne potvrď odber, pridaj sa k členom a vidíme sa v ďalšom videu. Maj sa pekne, ahoj.